taká, nazvime to, detskosť alebo detinsknosť. Také to je čudné niekedy, že niekto použije hocaký argument, aby si zachránil vlastnú kožu. Ja touto cestou nepôjdem, pretože bol termín, ak si dobre pamätám, 8. júl 2026, do ktorého malo ministerstvo hospodárstva vysporiadať majetkové vzťahy. A táto úloha bola presne uložená na pani podpredsedníčke vlády a ministerke hospodárstva. Pani podpredsedníčka vlády a ministerka hospodárstva mi napísala list oficiálny, ktorý vieme dať k dispozícii, v ktorom konštatuje, že takúto úlohu má, ale že ju nevie splniť do 8. júla a žiadala odklad opätovný tohto termínu, s čím som ja už nesúhlasil. Takže nie je žiadnych pochybností, ale ja nechcem ísť touto cestou. Je to oficiálne uznesenie vlády Slovenskej republiky, ktoré hovorí, že úlohu, pokiaľ ide o vysporiadanie vlastníckych vzťahov v JESE, dostala podpredsedníčka vlády a ministerka hospodárstva. Ale, pán redaktor, ja nemám čas na toto. Nehnevajte sa. Ja nemám čas na to, čo sa deje vo vnútorných štruktúrach politických strán. Ja nemám čas na to, kto koho má rád alebo nemá rád. My musíme postaviť atomovú elektráreň. No tak teda, keď je s tým problém, že sú nejaké prieťahy, ja sa tým nezaoberám. Teraz, keď ja budem ako inšpektor Bábočka pobehovať a špekulovať, že kto, čo, kedy, prečo, ako, za ako. Beriem na vedomie, že sa to neudialo, že nemáme vysporiadané vzťahy s spoločnosťou ČES vo firme JES. A keďže je môjim strategickým záujmom, aby sa urobilo všetko pre prípravu výstavby tohto nového jadrového bloku, no tak postupne bude preberať iniciatívu úrad vlády. To je všetko, ja nemám dôvod tým zaoberať, ale úloha, pokiaľ ide o vysporiadanie, bola uložená podpredsedníčke vlády a ministerke hospodárstva. Neviem, dnes je dobre, veľmi jednoducho na to odpoviem. Pán Taraba je dobrý minister, ale ja nevidím do vnútorných vzťahov, ktoré majú v Slovenskej národnej strane. Viete, že sme sa stretli pred niekoľkými týždňami aj za účasti pána predsedu Slovenskej národnej strany. Ja som akceptoval, čo povedal pán Danko, že má problém. Padla dohoda, že do 30. septembra sa buď veci vyriešia, alebo nevyriešia. Takže dnes je 17. augusta, tak neponáhľajte sa. Ešte máme skoro 43 dní. Skúsme sa naozaj rešpektovať a skúsme vyslovene odpovedať. Máte niekto otázky? Ale ja to len zarámcujem, aby sme v ďalšie otázky samozrejme k tomuto nemali. Ja to znovu zarámcujem. Neviem, či ma nepočúvate, alebo zase chcete odpoveď podľa vašich predstav. Ešte raz. Nevidím a neriešim vnútrostranické pomery v Slovenskej národnej strane. Podľa koaličnej dohody rezort Ministerstva životného prostredia má patriť pod politickú kontrolu Slovenskej národnej strany. Podľa koaličnej dohody a koaličný partner požiada o výmenu nominanta, ktorý bol nominovaný za túto politickú stranu, má predseda vlády povinnosť urobiť príslušné personálne rozhodnutie. My sme sa stretli k tejto téme. Opakujem, nezaoberám sa, čo je za problém personálny, interný. Ja hodnotím prácu pána Tarabu ako predseda vlády len z odborného hľadiska a považujem túto prácu za dobrú. Bol a je pri významných projektoch a dohodli sme sa, že do 30. septembra je priestor, pokiaľ nedôjde k urovnaniu vzťahov. Sám pán Taraba konštatoval, že to nemá potom význam ísť do nejakých konfliktov, tak predpokladám, že aj on je pripravený urobiť nejaké rozhodnutie. Nič iné, bodka, celé, 30. september, pracujeme, ideme ďalej. Ja rešpektujem Slovenskú národnú stranu ako koaličného partnera, právo tohto koaličného partnera mať ministra životného prostredia a vymeniť ho, pokiaľ má pocit, že chcú mať nejakého iného ministra životného prostredia. Ja vám k tomu nemám čo viac povedať, aj keby som chcel. Do 15. septembra by mal byť povolaný. Dobre, tak do 15. neviem. Zatiaľ so mnou nikto nehovoril.
bude stretnutie a na tom stretnutí sa určite o tom porozprávame.